Nebudeme ticho, odkázali ľudia prostredníctvom iniciatívy s rovnakým názvom poslankyňam a poslancom Národnej rady, ktorí v stredu rozhodovali o obmedzení prístupu k bezpečnej a legálnej interrupcii. Do tejto iniciatívy sa zapojili aj Popračania, ktorí zorganizovali verejný protest na námestí práve v tento deň. Poslankyňa a poslanci Národnej rady opäť rozhodovali o sprísnení potratov, čo sa nepáči iniciatíve Nebuďme ticho, ktorá sa od roku 2018 venuje obhajobe ľudských práv, najmä v oblasti reprodukčných práv a zdravia. Protesty sa už konali v rôznych mestách na Slovensku, ale aj v anglickom Manchestri či v Prahe a v stredu sa do tejto iniciatívy zapojili aj Popračania. Najsmutnejšie na tom je, že tento návrh pani Záborskej sa tvári ako pomoc ženám, aby im pomáhal v tých ťažkých situáciách, ale myslím, že sme si celkom vysvetlili, že tam žiadna pomoc nie je, iba ďalšie nejaké byrokračné prekážky v tom, aby aj osoba, ktorá teda to právo na interrupciu má a je v ťažkej situácii a chce sa pre ňu rozhodnúť, aby to jej bolo sťažené a možno v niektorých prípadoch by to vlastne skončilo tak, že tú interrupciu nestihne v tej legálnej lehote. Myslíme si zároveň, že je veľmi nedôstojné, ak v týchto časoch a v dobe, kedy sú oveľa závažnejšie problémy, ktoré majú riešiť či už poslanci, ale taktiež aj slovenská spoločnosť, sa istá skupina zákonodárcov angažuje v niečom, čo je výrazne diskriminačné pre každého slobodného občana tejto republiky. Už pri prvom čítaní návrhu zákona mali protesty iniciatívy Nebuďme ticho v hlavnom meste vysokú účasť. V dobe pandémie sú zhromaždenia obmedzené a tak vznikla tzv. Varešková výzva. Najväčšia výzva je asi tá, ktorá je online, aby sa vlastne ten priestor na sociálnych médiách zaplavil tými vareškami a aby ľudia reagovali, aby si o tom zisťovali informácie, aby sledovali tú tému a vlastne celú politickú situáciu, že čo sa vlastne deje. Citlivá téma zaujala nielen účastníkov verejného zhromaždenia, ale aj náhodných okoloidúcich, ktorí sa aspoň na chvíľu pristavili a vyjadrili svoj názor. Tí mladí ľudia sa dostanú do takéto situácie, ale by mali vedieť aj príčinu, čo za tým je. Väčšinou tí ľudia, ktorí dali preč svoje dieťatko, veľa mladých ľudí už nemôže mať ďalej dieťa, aj keby chceli. Ale ľudia by mali vedieť, za každou interrupciou je vražda. Žena by stále mala mať tú voľbu, rozhodnúť sa. A tá voľba na Slovensku aj je, interrupcia je legálna. A myslím si, že práve čo sa títo poslanci snažia presadiť je, že nám len tú situáciu sťažiť a ich nejako potrestať za tú interrupciu. A to práve sa mi nepáči. Byť proti tomuto zákonu neznamená byť za interrupcie. Hej. Interrupcia ako posledná voľba. Aby proste žena mala možnosť, keď už naozaj nevie čo a ako, aby sa mohla rozhodnúť a mohla vedieť, že teda ak, tak môžem urobiť aj toto. Všetci sa shodli v jednom. Reprodukčné práva a práva žien sú predovšetkým práva ľudské. Myslia si, že nastolený legislatívny návrh by mohol priniesť ohrozenie zdravia žien a tiež obmedzenie slobody rozhodovania a súkromia.